Vážené dámy, vážení páni, práve sa začal slávnostný program udeľovania cien nepolitickým osobnostiam Slovenska. Príjemný večer želáme aj vám, televíznym divákom Markízy, pretože práve vďaka vašim hlasom môžeme dnes večer vyhlásiť nepolitické osobnosti Slovenska. Z názvu Nepolitická osobnosť Slovenska, ako si mimovoľne vznikla skratka NOS. No, začala pracovať fantázia a tak vznikla táto cena s postavou svetoznámeho nosáňa na svete Cyrana. Slovo nos sa dá skloňovať v rôznych životných situáciách, napríklad odísť dlhým nosom, strkať nos do cudzích vecí, alebo nevidieť si ďalej od nosa. A to spôsobilo aj takéto nedorozumenie. Ja sa v tejto ankete cítim trošku handicapovaný, lebo veľa ľudí si to, ako je zvykom na Slovensku, nepočúvať, len prvú časť vety, sa volá tá anketa NOS, ale už veľa ľudí nepočúva, že je to skrátka nepolitická osobnosť Slovenska. A veľa ľudí si to pletie, ako napríklad u nás v bufete v divadle mi povedala naša pani bufetárka, hovorí: Maroško, a vy to ako chcete vyhrať? Veď ten noga má ďaleko väčší nos ako vy. Takže s týmto nosom Boh vie, či to vyhrá. Na taký prívesok, ktorý skrášľovať má ráči, som hrdý. Veľký nos veľkého ducha značí a srdce dobrotu, zdvorilosť a cit a ráznu odvahu. Tým som. V našej súťaži nie je dôležité, kto má aký nos alebo akú má farbu očí. Nepochybujem o tom, že všetci dobre viete, prečo ste svojimi hlasmi vybrali práve tieto osobnosti. Keby ste však mali povedať, čím na vás zapôsobili, ťažko by ste hľadali tie správne slová, ktoré by vyjadrili tajomné čaro, ktoré robí z človeka osobnosť. Ľudský hlas, aký je to krásny a zvláštny jav. Ľudským hlasom vieme pohľadkať, vieme vyjadriť lásku, cit, ale vieme ním aj udrieť a ublížiť. Na jednej strane nám pôsobí ako prostriedok dorozumievania a na druhej strane sú medzi nami takí, ktorí ho používajú celkom na iné účely. V kategórii spevák-speváčka boli nominovaní Páľo Habera. Osobnosti musia ľudia uveriť. Všetko, čo im povieš, musia ti veriť a nesmie to byť neprirodzené, falošné. Osobnosť musí vedieť aspoň tú základnú funkciu 100%, ktorou sa živí. To je herec, musí byť dobrý herec, spevák musí byť dobrý spevák. A zvyšok je to, čo som hovoril, tá prirodzenosť a tá dôveryhodnosť. Prvá pesnička bola, ktorá sa stala takou známejšou, pesnička so skupinou Avion, Výpravca vtákov. A refrén je asi takto, ak si spomeniem na text. Výpravca vtákov vie, že v nás vlka znie súkromný suterén, kde túžba lietať, kde výpravca vtákov vie a tak ďalej. Hoci to neslovinám, ale... Z výšky sa dívam na náš svet a vietam vzdialený. Už stráža sa vzdialená. Výpravca vtákov vie, že v nás vlka znie súkromný suterén, kde túžba lietať die. Tu sa to vôbec nedá povedať, že si najlepší. Keď mi niekto povie, že anketa o najlepšieho speváka, tak sa tomu smejem, lebo je to zlý výraz. Môže byť najobľúbenejší, môže byť najpopulárnejší, môže byť spevák, ktorý predáva najviac platní. To sú veci, ktoré sú objektívne, ktoré sú pravdivé. Najrýchlejší spevák a najlepší spevák neexistujú. Ovšem, najrýchlejší spevák možno som. Na Slovensku. Každý nominovaný z tejto kategórie dostane od svojich konkurentov 2 úlohy, ktoré sme nakrútili dopredu a očakáva sa, že ich splnia osobnosti priamo tu na pódiu v živom vysielaní. A ako je to zvykom na Slovensku, škodoradosť je veľkou radosťou. Pali, takže ja si predstavujem, teda ja už som ťa videla všelijak, aj som ťa počula všeličo spievať, ale neviem si ťa predstaviť repovať. Takže teraz si predstavujem, že by si zarepoval, ale také fajné černošské repy, že také hociaké a po anglicky a fajne, s takým plným nasadením. V prípade, že vyhrá Páľo Habera, čo je najviac pravdepodobné,
tak by mohol zaspievať aspoň kúsok z pesničky nie východňarskej, ešte horšie, Waikiki Raga. Pali, tak výzva a úlohy sú jasné. Nech sa ti páči, pódium je tvoje. Ďakujem, prajem vám príjemný dobrý večer. Ja spievam po slovensky, Barbara. A keď repovať, tak po slovensky, takže ja som si na tento účel upravil trošku pesničku Severánka. No a keďže sa to repuje, čo ja volám Hviezdoslav Kubín, repovanie, tak som si musel pridať do toho textu nejaké drobnosti, nejaké slová. Tak ja dúfam, že sa dámy neurazia, že zo Severánky sa postupne vykluje ťažká alkoholička a ja neviem, čo všetko ešte som tam vymyslel. No a potom tú druhú úlohu, Peter, skúsim takisto kúsok iba, dobre? Ja som ten text hlavne nevedel rozlúštiť. Nedával mi nejaký zmysel. Takže pustite mi, prosím vás, podklad k tej Severánke. Poznám ťa, fešandička z bielých nocí, a predsa hádam každé ráno, kto si je. Viem, že si celkom ako Severánka, váham, či nebudeš Norka, Rómka, Dánka, je. Možno sa mýlim, no si ako Švédka, vravím si, je to zlé utiecť, fakt už nie kam. Neondej sa, povedz mi aspoň niečo tou rannou a chladnou polárnou rečou. Zlá, chladná a severná, s kým si vím, neverná. Zveruješ sa barom a nočným línkám a každému tvrdíš, že si práve fínka. Mňa srdco bolí dávnou krásou, pravidelne sledujem lesk tvojich očí a vlasov. Po borovičke stále voniaš horká, už neviem ani ja, či si to ty, moja Dorka. Nechápem, prečo tak stále zlá si, veď ja som podľa všetkého vynález absolútnej krásy. Zlá, chladná a severná, s kým si mi neverná. Chladná a severná, s kým si mi neverná. Toto boli fajné černošské repy v podaní Pala Haberu. A druhá úloha? Táto nebola moc černoská, to nevadí. Ale bolo to fajné. Waikiki, Waikiki, Waikiki Raga, ja ťa ľúbim, Waikiki Raga. Waikiki, Waikiki, Waikiki Raga, ja ťa ľúbim, Waikiki Raga. Ďalšie som nerozlúštil. Okay. Ďakujeme veľmi pekne Pálovi Haberovi.
Druhým nominovaným v kategórii spevák-speváčka je Barbara Haščáková. Tak to bolo všetko také vzrušujúce, to som tak veľmi chcela vždy byť na tom pódiu, držať mikrofón, proste to bol môj sen. A už keď som to robila teda na začiatku, tak to bolo krásne, aj teraz je to krásne. A teraz už to beriem tak, že čím je viacej ľudí, tak tým viacej ma pára, aby som bola na tom pódiu. Podľa mňa ako je osobnosť moja mama, lebo ona prináša obete. Barbara, aj pre teba sú tu dve úlohy, tak sa spoločne na ne pozrime. Barbara, od teba by som chcel, ja teda moc anglicky neviem, či by si mi nemohla predsa len pesničku Do It zaspievať v slovenčine, aby som konečne vedel, o čom to je, dobre? V prípade, že by vyhrala Barbara Haščáková, tak by mala dodržať ten východňarský náš akcent a by mala zaspievať niečo po východňarsky, nejakú ľudovú pesničku. Tak, Barbara, čo povieš? Je to ťažké, ľahké? Nech sa ti páči, môžeš začať. Dobrý večer. Tak, Paolo, ty si beťar. Tak ty nerozumieš Do It? Tak to skúsim po slovensky, aj keď už som sa viackrát vyjadrila, že ťažšie sa spieva po slovensky, niektoré piesne ľahšie po anglicky, ale tak to skúsim. Poďme na to. M to the A to the D to the A to the A to the A to the Ma to the Rob to, čo chceš robiť, rob to, čo chceš robiť, rob to, ľudia tancujú. Poďme, Rob to, čo chceš robiť, rob to, čo chceš robiť, rob to, ľudia tancujú. Rob to, Somebody tell me you must ever do I don't wanna, čo hovoríš, I don't wanna know 98, don't wanna, it's on your hands. Čo hovoríš, must ever do I don't wanna, čo hovorí, ten hovorí, I don't wanna, daj pokoj, don't wanna, tak čo je, rob to, čo chceš robiť, rob to, čo chceš robiť, rob to, ľudia tancujú. A zase. Rob to, čo chceš robiť, rob. Pali, ja neviem, či ti to stačí, ale ja som nerozumel nič, iba rob to. Barbara, tvoja druhá úloha? Tak druhá úloha, aká má? Peter? Východňarskú ľudovú Vieme pesničku. ľúbiť len tých, čo nás ľúbia. A východňarsky chceš. To sluchaj. A jaký ty parobok, taká i jadzivka, a jaký ty parobok, taká i jadzivka. Poďme še poljubiť do hušího chlívka, poďme še poljubiť do hušího chlívka. A jak sme še ľubili, tá huši gagali, a jak sme še ľubili, tá huši gagali. Bodaj to te huši šické pozdychali, bodaj to te huši šické pozdychali. Toto bola